Bude to zápas aj o veľkej pozornosti týchto dvoch gólmanov v semifinále. Dáva príležitosť Nemcom, práve Matias Plachta prenechával do dobrej pozície, v zápätí odrazený puk. Po nastrelení a respektíve nespracovanom puku pri Mantinelli. Kto ví, Plachta si počkal na Eisenschmidta, Eisenschmidtová kľučka, aj dobrá strela. Vykopávať prihrávku, ale prešiel cez Peterku. Dobrá prihrávka do strany, gól! 1-0. Keď v strednom pásme videl otvoreného Pakarineho a myslím si, že... ...ktorý získal rýchlosť. Zajderová príležitosť, nakorčilovaný. Rajchelová chyba, Björninen šanci, 2-0 pre Fínov. Pozri... ...tak určite nedajú priestor obrancom, aby ten puk, toto je ešte šanca, na ktorú sa pozeráme, ktorú... ...a vložili ju do toho puku, aby takto krásne naservíroval do tejto breakovej pozície svojom spoluhráčovi. Nedostal, ale Zajder zachytil. Napriahol Plachta, gól! Ktorá prišla už v čase po tejto strele z prvej, už v čase, keď ten puk naozaj... ...však Ruotsalainen, Lundelová prihrávka, výborný Niederberger! ...točinka zasiahol protivníka do tváre a tuto tá obrovská príležitosť. Pekné, rýchle prenesenie hry opäť na Björninena, ktorý si... ...a táto milimetrová prihrávka Antilu spôsobila túto šancu. Nádherný, veľmi... ...nôru, ale tu je zase rýchly Ruotsalainen, jeho backhand zase zamestnal Niederbergera. ...korčulovania svojom spoluhráčovi, to spravilo Toma a to vôbec nie je... ...Kontiola, rýchla narážačka, pripravený Lundel, ešte dorážal i na lábny. ...z dorážky a samozrejme, už toto bola veľmi nebezpečná strela, ale... ...zovaní Fíni v prvých 40 minútach jasne lepší, ale teraz dvakrát po sebe sa... ...to bol veľmi, veľmi dôležitý zákrok po tom, ako sa Nemci zmocnili puku a... ...Federlová zadovka nebyl v ďalšej príležitosti, Olki Nuora vyráža... ...nemecký útočník po tom súboji s pokom ho obskočil a preto sa dostal do tejto príležitosti... ...vrnul Zajderovi, Zajderovo nastrelenie zrazené, Kahunová dorážka, nie, nebolo to presné, ...šenie... Veľmi dôležitý moment. Presúvo mi 19 sekúnd pred koncom. A toto už definitívne áno. Obrovská fínska radosť. Fíni pokračujú.